Kamoši, čaute, vítam vás pri ďalšom videjku, no a dneska tu máme reakciu na Dušanové videjko ohľadom Discordu. Vraj Discord začína byť nejaký problém, no a Duša nám to tu zhrnul, tak si to poďme spolu pozrieť. Nezabudni dať like, odber, no a píš mi do komentáru, či používaš Discord a poďme na to. Pod očami urampy ako na Santa Monica Beach, ale mám spánkový režim ako Miken. Čiže, poďme Kámo, tak ale tie kruhy pod očami. Crazy. na to, pretože toto, čo sa deje s Discordom, je veľká halóz. Ja som na schvál čakal, či k tomu bude nejaký zaujímavejší update, možno Discord trošku backoffne z toho, ale za posledný týždeň sa dejú veľmi wild veci, ktoré v podstate začali už minulý rok. Hoši, v 25. kto si pamätáte, sme tu riešili aj to, čo robí EU. Už 5 mesiacov dozadu, kedy sme riešili, že Európska únia nám chce čítať DMs, kámo. Chcú nám kúkať proste správy a chcú, aby sme sa všade verifikovali ksichtom a všetky tieto dobroty. Také niečo sa momentálne deje s Discordom, ktorý minulý rok práve v Austrálii a v UK spustil túto vec, že pokiaľ chceš mať age restricted Discord, tak potrebuješ tam dať svoj občiansky a nejaký facecam, čo ľudia začali síce fejkovať, či už screenshotmi z Death Strandingu alebo z Half-Life. Tí ľudia, kámo, ako náhle majú niečo ojebať, tak sú strašne kreatívni, kámo. Half-Life more. Z Garry's modu, hej? Tak napriek tomu tam veľa ľudí dalo svoje občianske a vyše 60... Nedal by som nikdy do Discordu občiansky. Nikdy, kámo, to je tak shady platforma. Nikdy, kámo, by som nedal občiansky do Discordu. 70 000 ľuďom líkli občianske kvôli tomuto. No, presne, a máme to tu, kámo. Super. Že to zbieral Discord. Môj bro. Normálne Discord zbieral občianky ľuďom. Chápeš? No a teraz začiatkom marca, a.k.a. března, Češi, čaute, dajte odber, ja na vás myslím, milión je blízko, majú toto rolloutnúť teda všade po Discorde. Čiže aj nás sa to týka všetkých. Tunak akože trošku zastavíme paniku, pretože není to niečo také, že nemôžeš používať Discord. Oni jednoducho idú urobiť, že každý užívateľ, čo je na Discorde, bude na začiatku braný ako dieťa, alebo teda puberťak. Hej, že nemáš proste... Nice, takže ja vlastne mám Discord už asi, že 10 rokov. Takže vlastne ja budem mať podľa nich koľko rokov? Keď už mám založený Discord tak dlho. 18 rokov. Čo znamená, že môžeš stále používať Discord na nejaké základné veci, na nejaké volania s kamošmi a nejaké takéto veci, ale niektoré servery nebudeš môcť navštevovať. Obsah, ktorý samozrejme... GG, mne stačí môj server. Je teraz už AI čekovaný, tak budeš mať zablurovaný, kým sa tam nedá verifajnúť, hej, vekom. A všetky tieto dobroty budú tu nejakým spôsobom zrezané. Ja to tu mám vlastne rozpísané, lebo však je to na oficiálnom Discorde, respektíve na oficiálnom Discord page, kde sa o tom rozpísali. Tu sa tvrdí, že pokiaľ si tam budete skenovať ten váš ksicht alebo vaše ID a tak ďalej, že vraj to tam nebude ukladané. Hej? Že to je čisto iba na tú verifikáciu, jediné, čo im tam zostane, je váš dátum narodenia. Keď je toto pravda, prečo líklo 70 000 ľuďom občianske minulý rok? Vysvetlenie niekto, prosím? Ďakujem. Čo sa týka mňa osobne, ja som dávno, keď sme robili z Discordu veľa vecí, aj videá na druhý kanál a tak ďalej, tak ja už mám proste partnera na Discorde a oni majú všetko moje. Pretože ináč by som toho partnera nedostal, tým pádom ja mám free nitro na svojom serveri, hej? Pretože bol docela huge svojho primu. Čiže o mne majú všetko, mne je to v podstate nejako šumák, aj tak proste po mne o moje súkromné veci, ja nejak extra nerobím, neplechu online, takže mne to je jedno. Ale je to vec, že oni sa zase idú kryť tým, že idú strašne chrániť deti. Ja to akože svojím spôsobom aj chápem, ale buďme k sebe úprimní, primárne nám ide o naše... A tak momentálne mne príde, že deti ani moc nepoužívajú Discord, aspoň na Slovensku a Česku mi príde. A ako Discord je čím ďalej tým viacej divnejší a divnejší. On začal ako taká cool, gamerská sranda, hej, TeamSpeak, pamätáte TeamSpeak? Netreba vám TeamSpeak, my tu zadarmo vám zrobíme server a choďte tam volať, to bude super. Čo vlastne doteraz ešte nejako majú, ale už sa odkláňajú dosť od toho gamingového niečo a robia z toho proste celú sociálnu sieť teraz. A keďže vieme, čo stvárajú... No mne sa vôbec neľúbi, akým smerom ide Discord. Sa deje s deťurencami aj na Robloxe, tak ako jasné, hej, tie decka treba nejako chrániť, pretože PDF-kari na Discorde sú tiež dosť, podobne ako v Robloxe, hej. Čiže dobre, keď sa na to pozrieme z tohto uhlu, OK, ale nemá v prvom rade chrániť decka online ich rodič. Ja viem, že v dnešnej dobe je to ťažké, ale prečo ja mám dávať občianske za to, alebo občiansky teda si skenovať na stránke, kde sa evidentne líkuje, alebo teda na službe, kde sa evidentne líkuje, len preto, že chcete chrániť deti? Ja som si tu našprtal, pozeral... Súhlasím, kámo.
Proste kvôli nejakým deťom teraz môj občiansky bude lietať kade po dark webe, ne? Dal som hore dole, hej, a tu sa vlastne zistilo, že tie data, ktoré sú zbierané, naše osobné súkromné, či už tie facescany alebo tie IDs, tak robí firma Palantir Technologies. A ja som to tu takto pozeral, tento článok od BBC. No ako náhle externá firma robí tieto blbosti s občianskými a uverejňujem ksichtu, tak je to za mňa úplne shady. Palantir je proste firma, ktorá jednak začala, že robiť na začiatku data aj zo CIA, hej, keď to tu takto nejako pozerám. Zároveň je tam veľký investor a jeden tuším aj z majiteľov je Peter Thiel, ktorý bol v Epstein Files. Aha. Toto nebudeme riešiť, poďme ďalej. Ale každopádne je to fakt ako firma, čo zbiera data. Čiže vy mi chcete natrepať. Že ja vám Nice, takže ty sa máš niekam dať overiť a oni si o tebe budú zbierať data. Ne, super. Kámo. Hodím občiansky a môj ksicht. Je tam firma, čo to zbiera a ona si to nenechá. Čo som ja už úplný podľa vás, alebo čo? Oni mi dajú dneska preč toho partnera, ja to úplne vidím. A ja som sa tak zamýšľal, že prečo by toto Discord robil. Že prečo by Discord potreboval vlastne takéto niečo urobiť, čak primárne čo sa im teraz vlastne stane, že ľudia sa zlaknú, zrušia si Discord Nitra, čo je ich subscription model, aby si mal lepšie funkcie, viac dát môžeš posielať, väčšie fajly a tak ďalej po svojej službe. A potom som videl video od Belulara, ja vám to tu aj dám, čo ako je typek, ktorého pozerám, odkedy robil Vovko, a ono už ako posledný nejaký ten čas ten Discord ako robí nejaké takéto divné kroky, že chce byť vlastne pre všetkých a neviem či všetko, čo akože v konečnom osledku jasne chápem, čím viac subscriberov Discord Nitra, tým viac cinkáš, lenže keď urobili toto, veľa ľudí sa zlaklo, odišlo, ale im to je v podstate jedno, lebo ak náhodou niekde v pozadí predávajú tie dáta, tak z toho sa tiež asi slušne cinka, ale to nemáme potvrdené. Kámo, ak majú druhý job, že likujú svojich užívateľov osobné informácie. Fú, kámo. Ale už v roku 2021 Discord chcel ísť public. Pre tých, čo neviete, čo znamená, že chcel ísť public, že môžete si kupovať shares tej firmy. Chápeš, že môžeš na stock markete si kúpiť akcie. Čiže preto sú takí, že všade teraz budú spať, že áno, protektíme detí a máme tu AI veci, čo ťa skenujú, aby všetko bolo super. Tak to by ma zaujímalo, koľko bude stať jedna akcia Discordu, kámo. Aj túli, čo zablurujú deckám porno, aby ho nevideli, čo je akože na papieri super, ale všetci vieme, jak to dopadne. Pretože oni chceli ísť public, čo akože vraj oni strašne odmietli, ale boh vie, jak to bolo interne, že či museli najprv nachystať nejakú platformu tak, aby bola shareholderom strašne príjemná. Uvidíme, neviem, ale príde mi, že to je primárny dôvod prečo. Pretože, kamo, chcú cinkať. Jasné, investori. Akože o dosť viacej, než cinkajú teraz. Ja neviem, koľko Discord zarába, ale chápeme sa. No a čo je na tom ešte taká třešnička na dortu, dámy a páni? Discord už teraz na pozadí cez AI-ko pozerá vašu aktivitu a na základe nej vám určuje už dopredu nejaký ten váš predicted age, váš predikovaný vek. Hej, čiže dajme tomu, že máš 10 rokov, ale jediné, čo robíš je, že pozeráš servery, čo sú o financiách a hráš sa Age of Empires 2 dokola, tak ti to môže prediknúť, že máš 35. A zároveň, keď si niekto jak ja, čo to proste zapne, volá s chalošmi a potom hráš CS-ko a Vovko, tak si čo to o mne myslíš, že mám 12? Aj keď Discord určite už mám 10 rokov, či koľko? Čo to kurva je? Čiže no počkaj, a keď tam mám Roblox, Fortnite, tak ono si o mne myslí, že mám 5, nie? Furt. To ako, ono to o vás furt niečo zbiera. Vy keď si tam povolili veľa vecí, hej, však ja mám veľa vecí povolených, že ja neviem, mám tam Logitech software povolený, nech to môžem všetko ovládať, tak ono vlastne to vie na všetkých mojich kompoch, aké mám periférie, ono to vie strašne veľa vecí, ten Discord. Pokiaľ tam máte povolenú aktivitu, hej, že nech vidia vlastne vaši kamoši, čo robíte, keď vás tu joinú do nejakej hry, tak tie všetky dáta ten Discord proste zbiera. On vie všetko, kámo, on vie všetko, čo robíte. No to je strašne scary, že proste tieto firmy všetko o tebe zistujú, všetko o tebe proste zbierajú, vieš? Hrozne mi to pre scary. Zapnutý. Veľmi sme si ináč zvykli na to, čo bol pre mňa veľmi primárne na začiatku problém, že ten Discord má v kuse pri vás open mic. Nad tým sme sa zamýšľali v poslednej dobe, hoši. Discord vám v kuse bere mic. Vy si ho môžete síce v nastaveniach vypnúť, že nechceš, aby to fungovalo a neviem čo všetko, alebo dať si tam iný, ktorý máš odpojený, to môžeš urobiť. Ale počkaj, ale keď mám vypnutý Discord úplne, tak tiež ma to neskenuje. Čo teraz rozprávam? Ak ma Discord teraz počuješ, tak okamžite mi pošli 100 €. Ďakujem. To nerobíš, tak on tam dá ten, čo máš defaultne vo Windowse a ten máš v kuse otvorený. A keď si na telefóne alebo na notebooku, tak ťa v kuse počúva. To nikto?
Ne? No dobre teda, no tak nechajme sa počúvať. Čiže ja si myslím, že veľa ľudí si teraz spätne nainštaluje TeamSpeak, ktorý sme všetci na neho zanevreli a pomaly sa presunieme tam. Mne osobne to je asi jedno, pretože o mne už ten Discord a celý internet vie asi všetko, čiže pre mňa je Discord pohodlný, takže ho asi sa tak úplne ľahko nevzdám. Ale pokiaľ nebudem môcť dojsť za chlapmi na Discord, pretože ten server, čo my máme, tam mal nejaké bevordy v čete z haha, hej, že iba zo srandy a nejaké proste memečka, ktoré sú proste budú za cenzúrou a ja to nebudem môcť vidieť len preto, že tam nemám čiansky, tak mi vyhul. Odchádzam, sayonara, dovidenia, bye bye. Ale viete, kto nebude chcieť po vás age restriction? Ja. Keď dáš odber. Daj odber dnes? Expo nemôže dať milión skôr ako ja. On dá milión a on odíde. Chápeš, to nemôžeme dopustiť. Dobré videjko. Každopádne to je odo mňa dneska. Dobre videjko, veľmi dobre to zhodnotilo, napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte. Ja si myslím, že keď bude toto ďalej pokračovať, tak ten Discord si radšej všetci vymažeme a budeme zase používať TeamSpeak, jak pred 10 rokmi. Nezabudnite dať like, odber, no a vidím sa pri ďalšej reakcii. Čauko, čauko.